Kam až chcú zájsť s tou svojou nenávisťou? Agresivita slušných ľudí sa so po prehre v prezidentských voľbách vystupňovala do extrémnej podoby. Už nás neváhajú napádať ani s našimi rodinami. Erika Liňák zverejnil video, ako mu vulgárne nadáva mladý volič Ivana Korčoka. Vyhráža sa násilím a šíri tú najtupšiu nenávisť. Chcel by som mať Erikov pokoj, ktorý sem tam utrúsi nejakú ironickú poznámku a veselo si chlapíka v amoku natáča na mobil. Ja som neznarazil na podobného primitíva v obchode. V kočiku mi spalo bábo a vedľa mňa stálo druhé malé dieťa a slušný človek došel ku mne a začal mi nadávať. Podišiel som k nemu a naložil mu, čo sa do neho zmestilo. Iba najväčší primitív na svete môže napadnúť oca rodiny v prítomnosti jeho detí. Vrátane bábetka. Prepáčte, ale zjavne nemám Erikov takt ten krik dostal, čo si zaslúžil. Myslel som, že sa tam rozplače. Keď ide o ochranu mojej rodiny, nepoznám zľutovanie. Odkázal som mu, nech si založí rodinu a potom možno pochopí, ako hlúpo sa správa. Samozrejme trošku šťavnatejšie. Na mňa si žiadna zakomplexovaná slenčkárska trúba nebude otvárať ústa pred mojimi deťmi. Na to zabudnite progresívci. Nemajú ústup k rodine, nemajú ústup k deťom, nemajú ústu k ničomu. Toto ich učí ten ich progresivizmus. Nenávidieť každého, kto má iný názor. Otravovať, urážať, útočiť na rodinu. Ja sa s primitívmi mazať nebudem, ale opakujem, chcel by som mať Erikov pokoj, kláňam sa. V jednom má Erik pravdu. Títo hejteri sú vlastne len obete. Vymili im mozgy. Hlavne liberálne médiá, ktorých dopujú nenávisťou a hecujú proti smeru. Najnovšie už vyťahli aj národnostnú kartu a šúcme nadáva na Maďarov. Na Slovensku vraj prišli o rozum. Kam až zájde ich nenávisť? Komentátori NK a Šimečka sa pretekajú. Kto viac vyuráža našich voličov? Až tak hlboko klesli na nerozoznanie. Od hneď do košelárov. Na internete sa už zase slnečkári vyhrážajú, že sa zbalia a odídu zo Slovenska. A ako si zabudli že už raz odišli po parlamentných voľbách a už tu vlastne nie sú. Ups. Ak si myslíte, drahí, že len kvôli vašej frustrácii budeme znášať vaše útoky, tak ste na veľkom omile. Ak sa priblížite k našim rodinám, budete ľutovať a vyzývam korčakových propagadistov z liberálnych plátkov prestať s tou extrémnou nenávisťou. Kým je čas, lebo to nedopadne dobre. Odoberajte kanál Politika v kocke, a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky.